Správy televízie Severka. Polícia v Žiline pátra po nezvestnom Radovanovi Chládkovi z Trnového. 40-ročný Radovan odišiel 1. januára o polnoci z miesta svojho prechodného bydliska a odvtedy nie je známe, kde sa zdržiava. Radovan Chládek je 168 cm vysoký, štíhlej postavy, má hnedozelené oči, hnedé vlasy dlhé asi 7 cm a oválnu tvár. Na sebe mal modré rifle, modré topánky a zimnú bundu bielej farby. Akékoľvek informácie k nezvestnému mužovi môžete nahlásiť na najbližšom útvare policajného zboru alebo na bezplatnom telefónnom čísle 158. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.